obrátený. Ding dong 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 dong. Halo? Mau ano? Gdzie to mamy? Zombíky? Krystian, to sú vraj zombíky. Tak sa mi to nezdalo. Ja som počul, že stade ide nejaký hlas. Dobre, čaute, ideme to skontrolovať. Krystian! Krystian, ty do toho, ja do toho! Otvorené oči, ty pôjdeš tam. A ja chcem tam. Ty pôjdeš za mnou. Opačne. Mám jedného dole! Idem ti pomôcť! Skrýva sa nad tebou! Čo to má byť, ty koksu? Pozor! Krystian, musíme kontrolovať ten dom starý a nie zombie tvoj. Tak poďme. Krystian, tam to nás takto sleduj. Rýchlo, daj mi niečo. Ty vieš dobre hádzať, hoď. Je dole! Nevidím ho tak, ale nevadí. Krystian, tam je ten dom. Hľadáme sa. Tak poďme. Tam bude náš úkryt. Ding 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 ding. Áno? Čo? Čo? Máme tento celý les skontrolovať a všetkých zombíkov zabiť. Oh my god. A ten zombie, a ten dom máme skontrolovať do konca. Takže môže tam byť aj dačo druhé než zombíky. To si zober a Musí zbran. tak. Krystian! Ty si kde išiel? Hej, hej, co to je? Hej, postav sa! Nami! Hej! Hej! Hej, ja nechcem. Prosím, nechcem. Prosím. Šéf mi zavolal, že máte to skontrolovať. A aký šéf? Ako sa volá? Volal na... Prosím, prosím! Odkud mám mi Martin Tomáš? Ja som zombie. Smutno. Hej, ja nie som zombie. Tak to potom. Som podkúpaný, som s mojej kamarádom, neviem kde išiel. Ale my tu máme nejaký dom, skontrolovať, neviem. Viem, kde je ten dom. Ja to viem, kde je. Máme aj mapu, je tu dosť ďalej. Je to na konci krajiny. Pri. Mama mi to potom pôjdem pre môjho bratranca, ale preto radšej si držím sám, nosím, raz zabíja zombíkov. Svetľam sa v tom vánku. Hej. Videl som tam niekoho, na základe hodil bombu, to vybuchlo, a takto nás sledoval a to nic ste tu.
Idziemy tam. Okej. Hej, hej, hej! Rýchlo, rýchlo! Ideme tam. Ty tu zostaň. Tu sa počkám, budeme tu. Tam. Ja idę teraz biorę mojego bratranca. Zjem z ciebie. Zamknij! Idę żaden mojego bratranca. Zostań tu. Idę z ciebie. Nie, zostań tu. Idę z ciebie. Nie. On wyszedł do pienuka w lesie. Zostań tu. Ja tento les poznám. Ja ho poznám neviem. lepší. Ale stále musím hľadať, kde je cesta von. Tak choď. Urobíme takto. Ja idem po môjho bratranca. Ukážem smer, kde budeš. A poďme za tebou. Čakaj, poď ticho. Idem po bratranca. Počkaj, čo keď sa mu niečo stalo, idem prejsť toto s tebou. Nie. Buď tu. Dobre. Pohodaj sa. O nie, tam je! Kristian! A kde môže byť? Nejaké sme musíme ísť. Martin! Lebo som videl na severe. Tam sú. Tam idú. Martin! Musíme si dávať veľký pozor. Cítim, že tu je nejaká príšera. Ideme stane. Čo si to bral? Armáda, čo? Armáda, zombies. O nie, musíme Oni ma utekať. napadli, ja som O, tam sú! Pomocte mi! Pomoc! Rýchlo! Utekaj! Nevládzem! Utekaj! Veď, bežím! Tu v dome sme bezpeční! Utekaj! Moja noha! Musíme na nich urobiť pascu. Musíme vyrobiť pásku. Ťahuj na mňa! Moja noha! Sadni si, vyšetrím ti ju. Nie, je to dobré. Nie, sadni si. Akože sa Počkaj. tu máš A zombie! Kristián, staraj sa o nich. je to v poriadku. Poďte! Počkaj. Poďte! Musím vám pomôcť. Dávam ti toto. Prečo to robíte, zombici? Daj to tvoje peňaženky. Daj to tvoje kabelky. Daj to tvoje kabelky. To sú kľúče od toho domu. Nemôžeš stratiť. Nemôžeš stratiť. Ja idem. Hej, Kristián. nechcel som vám to povedať. Mám jednu zbraň. Čo očekuje na zombie? O, Hej, kaž. Musím tu idem si vyšetriť. vydrž.
Je čas. Je čas. Běž o tom, to ich toho neudrží. 12. Počkajte, pomôžem vám. To je mína. Počkaj. Takže toto bola prvá časť zombíkov a pozrite si druhú časť. Ďakujeme.